to vám to. No čaute, tu je druhý challenge za ďalší 10 000 lajkov, čo ste mi dali na Facebook, ďakujem veľmi pekne. A je to vlastne umývanie auta v plavkách v januárovom počasí. Takže ďakujem za to, toto ste mi pekne vybrali, ale idem na to. Pohodlnejšie. Sorry, ale musíte uznať. Mám tu všetko, čo potrebujem. Špongiu. To je veľmi dôležité pri umývaní auta. Dokonca si môžem veľmi lahko diskom, ten normálny podvozok. Hlavne tie stierače vám nestierali asi, ale dobre, umývané. Ešte oplátnem. Ja si myslím, že to hotový. Ďalší challenge, dúfam, že niečo ťažšie. 10 000 lajkov na mojej fanpage a vidíme sa. Čau.